V zásade ten film tým, že je inšpirovaný Bambini di Praga, tak už vlastne divák môže tušiť vlastne, čo je myšlienkou toho filmu. A to je asi aby tá spoločnosť bola otvorená voči týmto témam, aby bola otvorená voči týmto problémom. Drama Zbormistr, kde hrajete hlavní ústřední postavu. Jaký je váš zbormistr? Dobrý deň. Náš zbormistr vlastne vo výsledku nie je až tak dramatický, aby sme nevylakali divákov. Ale samozrejme opiera sa o reálie, ktorými bol ten film inšpirovaný. Náš zbormistr, alebo teda zbormistr v mojom prevedení je veľmi hlbavý, je veľmi odovzdaný svojej vášni, a to je hudba, ktorú berie veľmi vážne a naozaj by som povedal, že do istej miery je až posadnutý tou hudbou. A to vlastne vyžaduje aj od zboristiek. Nie je to tam explicitne vyjadrené, ale je vlastne tvrdý. A asi taký je. No. Ale je to do veľkej miery aj manipulátor. Musel jste se nějak vlastně na roli připravovat? Áno, 7 mesiacov som sa učil dirigovať. Najprv ma učil Tóno Popovič v Bratislave, vlastne dostať sa do problematiky vôbec hudby ako takej. A učil ma dirigovať orchester. A potom Petr Louženský ma v Prahe učil dirigovať zbor, pretože to sú dve rôzne telesa. A takže to trvalo okolo 7 mesiacov. Jestli se nepletu, vy jste ho měli vlastně na place i po ruce, kdyby potřebovala pomocná ruka. Áno, tým, že on je naozaj zbormistr dievčenského zboru Kínov, detský zbor, tak vlastne dával mi naozaj veľmi cenné rady. A bol na place, keď sme točili nejakú skladbu, tak vlastne dbal na to, aby tým, že sme išli live, všetko sa spievalo live, aby vlastne tie doby boli správne. Predsa len ten stres môže urobiť svoje, ale ja som chodil aj do kínovho zboru vlastne na také prípravy, na také skúšky, ktoré boli veľmi cenné, pretože postaviť sa pred 20 dievčat, ktorí začnú spievať a vlastne pozerajú sa len na vás a robia len to, čo vy ukazujete, je nesmierna zodpovednosť, ale je to aj taká zaujímavá práca, prirovnal by som to ako k divadlu s divákmi, že naozaj keď ich vlastne namotivujem a som sústredený, tak aj oni sa zosústredia a robia to, čo ja chcem. Je to skoro ako v aute. A jak vedla vaše cesta vlastně k tomuto projektu? Co vás na něm zaujalo? Tak samozrejme oslovili ma na casting, či by som prišiel. Po všetkých možných peripetiách vlastne sme si povedali s Ondřejem, že ideme do toho. Nemôžem povedať, že by som bol úplne presvedčený o tom, že áno, idem do toho v zmysle, že by som neveril tomu projektu. Skôr som neveril sebe, ale vlastne bolo to taký zvláštny pocit. Ja som to potom aj riešil s Michalom Blaškom, že či mám ísť do toho, ale vlastne keď som to spätne analyzoval, ani neviem, prečo prišla tento zvláštny pocit, lebo vedel som, že chcem to robiť, lebo je to niečo úplne odlišné, čo som robil doteraz. Je to, kde si sa to dá, akože nechcem to zaškatulkovať, že negatívna postava, ale má črty negatívnej postavy, takže mňa to veľmi lákalo. A co je vlastně taková hlavní myšlenka filmu? Co diváci v kině uvidí? Ja by som to dopredu neprezrádzal, ale v zásade ten film tým, že je inšpirovaný Bambini di Praga, tak už vlastne divák môže tušiť vlastne, čo je myšlienkou toho filmu. A to je asi aby tá spoločnosť bola otvorená voči týmto témam, aby bola otvorená voči týmto problémom, pretože už sme predsa len pokročili ako ľudstvo a vlastne mám pocit, že v tých 90. rokoch to bolo viac možno prehliadnutelné, alebo si ľudia predtým zakrývali oči, kdežto už v dnešnej dobe naozaj akože aj tá nová generácia je tak otvorená, tak úprimná, tak vie si povedať, že čo ju trápi, čo sa deje, že
si nemyslím, že by to mohlo zájsť až do takej miery ako v tých 90. rokoch, ale stále si myslím, že sa to deje a preto by spoločnosť by mala byť voči tomu otvorená a citlivá. Natáčení probíhalo i v New Yorku. Co vám nejvíc utkvělo v paměti z New Yorku? No, bude to znieť úplne prazvláštne, ale našiel som dom Jean-Michel Basquiata. Ja som jeho veľký, obrovský fanúšik, obdivovateľ. A takisto som opäť zašiel do Actors Studia. Takže to sú pre mňa akože také návraty do New Yorku, ale čo sa týka samotného natáčania, tak vôbec to, že som natáčal v New Yorku, tak to bol pre mňa jeden taký tajný splnený sen. A že som natáčal práve tento projekt, práve s týmito ľuďmi, kde sa naozaj že myslelo na všetko. Ondro je úžasný režisér, je veľmi trpezlivý, je veľmi pracovitý, je veľmi rozumný, premýšľajúci, empatický, takže že naozaj že tá skupina ľudí, to bola pre mňa druhá rodina, s ktorou som strávil vlastne čas pre mňa v jednom najkrajšom meste, ktoré milujem, New York, takže pre mňa to bol splnený sen.